Sledujete Tu a teraz online. Mojím hosťom je dnes Jan Cuper. Po úspechu z minulého rozhovoru dúfam, že tento úspech zopakujeme. Vítaj v štúdiu. Erika, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Prosím ťa, ako hodnotíš túto celú volebnú kampaň? Lebo hovorilo sa, že to bude obzvlášť špinavé. A zatiaľ mi to tak nepripadá celkom. No, začnem tak trochu netradične. Oplynutí času. No, to sme si všimli. Čas reálne plynie od minulosti cez prítomnosť do budúcnosti. A len všemohúci, teda Pán Boh, je mimo času. Preto On je aj tou morálnou najvyššou autoritou. Po ňom v tom reálnom svete, teda v minulosti, prítomnosti a nevedno, ako to bude v budúcnosti, funguje štát ako morálna autorita. Voľbami sa vlastne konštituuje jeho hlava, alebo inak povedané politologicky zdroj moci, teda občianska spoločnosť, ak nechceme použiť pojem národná spoločnosť, odovzdáva svoju suverenitu uskutočňovateľom moci. Tým najvyšším uskutočňovateľom moci by mal byť zastupiteľský orgán, lebo on zastupuje vlastne ten zdroj moci. Čiže parlament. Čiže parlament. Preto sa prikladá veľmi dôležitá váha práve tým voľbám do parlamentu. Hľadiska teda toho časopriestorového teraz môžeš rozdeliť tie strany na tie, ktoré bazírujú na minulosti a prítomnosti. To myslíš konzervatívne? Áno, konzervatívne, čiže pronárodné. Maďarská aliancia. No nie, to je veľmi úzke chápanie konzervatizmu. To sú všetky strany, ktoré akceptujú hodnotový systém, ktorý je založený na tradícii európskej. No? Teda, kde patrí filozofia grécka, ďalej tam patrí rímske právo a samozrejme kresťanstvo. Ale aj hodnoty národné, ktoré sa rozvíjali najmä od Hegla, lebo Hegel prvý povedal, že štát je tiež morálnou autoritou, ktorá má právo na existenciu v mene toho národa. Zdá sa ti náš štát morálnou autoritou? Teraz konkrétne v tomto čase. Tých definícií štátu je strašne veľa. Samozrejme, my konzervatívci chápeme štát, stotožňujeme štát so spoločnosťou. Kdežto liberáli odosobňujú štát od spoločnosti. Takže štát je pre nich akási účelová organizácia, ktorá by mala slúžiť na ovládanie spoločnosti. A preto sa oni neveľmi chcú vlastne stotožniť s tou občianskou spoločnosťou, pretože v tých voľbách jednoducho klamú a sľubujú nejaké hodnoty, ktoré v budúcnosti chcú ako predostrieť ako svoj volebný program. A no dobré, ale tie hodnoty nie sú vždy. No k tomu chcem prísť, tým hodnotám konkrétne, lebo zatiaľ hovoríš všeobecne ako na prednáška, keď si učil na škole. To je veľmi dôležité, lebo teraz sa dostaneme k tomu podstatne, aby ten úvod, jasne, aby ľudia to pochopili, lebo to im vykladajú politické strany. Sudruh Šimečka napísal: Volte budúcnosť. No samozrejme, to som sa ťa chcela opýtať, že čo mohol tým myslieť? Lebo budúcnosť budeme mať všetci, čo prežijeme. Ale čo tým myslel? To on už má dávno nadiktované. Čiže nemyslel, Sudruh, ale Šimečka zastiera svoju minulosť. Že on bol jedným z tých organizátorov spolu s Milošom Žiakom, jeho tatko, tej vepenkárskej minulosti slovenskej, ktorá úplne prepadla
u slovenských voličov. A zistilo sa, že bola riadená, že to nebolo samozrejme, že to bolo riadené zo Serešových nadácií. Dnes sa znova ozval mladý Sereš a povedal, že na voľbách na Slovensku im veľmi záleží. Lebo už asi do toho investovali priveľa peňazí a Slovensko je pre nich veľmi dôležité v ťažení na východ. Lebo každá revolúcia bohužiaľ doteraz skončila atakom na Moskvu. Aj táto Serešová, oranžová, žiaľ Bohu, končí atakom na Moskvu a stále a viacej nás do toho zaťahujú. To je podľa mňa hlavný cieľ. Toto je hlavný dôvod toho, prečo nás do toho zaťahujú, prečo im tak záleží na tom? Samozrejme, lebo nekonečná Rus má nekonečné množstvo zdrojov a anglosaská civilizácia, najmä v Spojených štátoch, svoje zdroje bohužiaľ vyčerpala prehierilým životom za 200 rokov. Samozrejme, tak teraz zhaňajú zdroje po celom svete. Na to im slúži mašinéria Spojených štátov ako štátu, ktorý je značne odosobnený od americkej občianskej spoločnosti. A toto chcú dosiahnuť aj u nás. Samozrejme, pozrel som si kandidátku týchto nešťastníkov, ktorí budú presadzovať LGBTI, zanik národného štátu slovenského, jeho suverenity, jeho podriadenie Bruselu a Spojeným štátom, zanik, zničenie kresťanských hodnot a všetko, čo s tým súvisí. Ďalej zničenie rodiny. A preto je tu taký atak na hnutie Sme rodina, lebo to im leží v žárodku, lebo sa boja, že odčerpajú tých 6-7% hlasov, ktoré by im chýbali. Dobre, Janko, to je taká kacírska myšlienka, že vo svete však ty sa veľa venuješ aj čítaniu historických vecí. Ano. A jednoducho, vždy napokon, na chvíľočku, zvíťazí tá zmena. Ja mám z tohoto strach, že len z nejakého takého toho vývoja, že vždy to novšie, aj keď je to horšie a môže to viesť až k zániku civilizácie, ale vždy to na chvíľu zvíťazí. Máš nejaký pozitívny príklad toho, že nemusí to zvíťaziť? No, vždy zvíťazí to horšie, bohužiaľ, v podaní liberálnych revolúcií. Príkladom je napríklad Francúzsko, ktoré od imperiálnej mocnosti sa rúti totálne do zahuby. A tento pán, ktorý chce byť budúcim premiérom, súdruh Šimečka, lebo to je český, moravský exulant, ktorého predkovia prišli ako komunistické exulanti pacifikovať Slovensko a podriadovať ho Česku, alebo českým intelektuálom a politikom. Takže vo mne bude absolútne dôveru už od dávnych čias. A potom ho poznám z čias vepenkárskych. Momentálne som pozerala nejaké výskumy verejnej mienky, kde teda naznačil riaditeľ jednej z agentúr, pán Hřích, že teraz, čo vyjde, nové výskumy, že tam už by PSK mohla predbehnúť Smer. Ale samozrejme, veď je to manipulované. Veď volebné programy sú dávno manipulované a patria nejakej firme, ktorú založilo CIA. Volá sa ESET. A oni budú spočítavať hlasy. Fico môže robiť, čo chce. Teší sa, že bude mať každú zápisnicu odfotenú, že si to zrátajú a že nemôže prísť k chybe. V tomto asi nemôže prísť v tom rátaní k chybe. V tom rátaní nie, ale v tom prerátavaní sa to bude prerátavať, ako tá sekretárka sa prerátala, keď bola na konkurs za socializmu pána riaditeľa. A ďalej nebudem pokračovať. No, takže vrátim sa ale k tomu Šimečkovi. Prednedávnom práve navštívil Emmanuela Macrona vo Francúzsku. Asi aby sa poučil, ako narábať s tou
neriadenou migráciou, lebo to je jeden z ich budúcich hlavných povolebných programov, ako zasiať to semeno likvidácie slovenskej spoločnosti prostredníctvom migrantov. Lebo to majú príkaze od Sureša. A za to boli platení po 30 rokov. Preto sa ich tu premáva niekoľko tisícok bez problémov a bez akýchkoľvek. A pokiaľ ide o manipulácie, tie oni majú nekonečne. Veď neviem, či niekto zaregistroval prvú debatu konzervatívnych kandidátov na budúceho amerického prezidenta medzi Trumpom a jeho indickým protiažkom, naturalizovaným Indom. Mimochodom, India, anglosaský svet sa rozhodla zrejme ovládnuť. Chce im vrátiť ich koloniálnu minulosť. Tak samozrejme, Sorešovci a Deep State zrejme zariadili, že práve vtedy sa uskutočnil celodenný výsluch Trumpa v New Yorku. Teda bol zadržaný, našimi slovami povedané. A keďže sa nezúčastnil debaty, alebo nemohol zúčastniť, tak vyhlásili za víťaza Inda. Samozrejme. A iste zrejme v talone majú ďalších podvodíkov pripravené. Takisto veľa ako na našu slovenskú spoločnosť volebnú majú títo šarlatani z progresívneho alebo z degresívneho Slovenska pripravené veľmi hodne. No momentálne zdôrazňuje Šimečka, že je absolventom Oxfordu. Vyjadri sa k tomu ty ako vysokoškolský pedagog. Ja neviem, ja som Oxford navštívil, videl som. Samozrejme, vzhľadom na množstvo investovaných peňazí môžu robiť neuveriteľné množstvo výskumov. A tie výskumy im slúžia k tomu, aby to sociálne inžinierstvo, čo je zločinnosť účelová, rozvíjali do primeraných spôsobov. A preto všetci tí, ktorí majú vymývať mozgy na Slovensku a ovládať slovenskú spoločnosť v budúcnosti, spravidla sa posielajú tam, aby sa naučili tejto zločinných praktikám. Ja som o nich písaval veľmi veľa. Tak povedz aspoň jeden príklad, ktorý používa sa. No, to je napríklad pravometria, Jarimetrix. Dokonca sú rozpracované systémy, že už nebudeme potrebovať ani sudcov živých, že to budú riešiť prípady, samozrejme. Ako umelá inteligencia? Áno, na zadaním konštanta premenných a rozsudok vyjde z počítača tak, ako keby sa nič nedialo. Teda ide o úplne odstranenie morálky z práva. Lebo to je jeden ich hlavný problém. No ale právo bez morálky vidíme teraz, tu na konkrétne. No veď, ale vidíš, ako dlho to 50 rokov trvalo, než to prišlo zo Spojených štátov. Čiže pomaly, pomaličky, to je taká metóda, že vždy skúsime niečo. Samozrejme. V Spojených štátoch táto diskusia o vzťahu práva a morálky prebehla v 73. až 5. roku. A boli dvaja profesori, ktorí sa jeden zastával to stanovisko, že teda morálka do práva nepatrí, teda patrí tam len čisté práva, účel, politický alebo riadiaci účel. Stanovia sa nejaké ciele, napríklad, že stanovíme cieľ budúcnosť. To je veľmi mlistý, neistý cieľ. Ako na tom plagáte. Áno, a dokonca pre všetkých mladých veľmi príťažlivý. No ale
my vedeckí pracovníci, lebo som napísal o tom aj celú kandidátskú prácu moju a posudzovali ju akadémik Knab a profesor Hein, takže nebola až taká veľmi zlá. Tak povedz, čo bolo. No tak samozrejme, že tie ciele sa potom, tie ciele je treba poznať. Lebo sú prvej, druhej kategórie, teda dielčie. No a o tých dielčích cieľoch sme hovorili, že to sú tie, ktoré sa skrývajú za tou budúcnosťou. To je likvidácia národných štátov, ďalej likvidácia rodiny prostredníctvom gender ideológie, samozrejme... Aj zbavením kresťanstva. Zbavením kresťanstva, samozrejme, teda jeho vytlačaním, čo sa u Spojených štátov udialo. No a vrátim sa k tej diskusii. Vtedy sa diskutovalo teda či, o tom, či právo patrí do morálky, alebo nepatrí. Morálka do práva. Alebo morálka do práva, ako chceš, to je jedno. Jasne. My sme za socializmu tento problém riešili, tiež vedecké výskumy sme robili. V Prahe s tým akademikom Knapom som robil jeden, v Bratislave sme na katedre robili druhý. Že teda, či sa ľudia v konkrétnych prípadoch riadia právom alebo morálkom. Alebo aký je tam percentuálny podiel morálky a aké percentuálny podiel práva. Výsledok? Bola z toho 270 stranová štúdia. No, výsledok bol taký, že len predsa, i keď sa tie morálne normy, ktoré sú tým v našom právnickom jazyku nazývané lex naturalis, teda prirodzené právo. Aj komunistickí liberáli snažili z práva dostať von. To sú napríklad desatoro Božích prikázaní. Nezabiješ, nepokradneš. Len predsa v tom právnom vedomí tých ľudí stále sú tie princípy nejaké. Tej morálky, tej vnútornej. Áno, toho prirodzeného práva, ktoré sa tu prednášalo. A v Uhorsku len prirodzené právo sa prednášalo na univerzitách, právnických fakultách. Takže oni v Amerike teda to riešili tak, že nakoniec ten Hart vyhral ten boj s tým Dalom, lebo povedal, že nie je možné právo, morálku z práva vylúčiť absolútne. Že nejaké hodnotové súdy morálne v práve musia byť. A oni vlastne toto potom aplikovali na trestné právo, lebo keď prišli do Ameriky tí puritáni ešte v tom 17. storočí, tak to boli anglosaskí proste... Kriminálnici. Ale stále v nich bolo to náboženstvo. Sice anglikánske už od Henricha VIII, ale bolo. A oni tú prostitúciu a tú homosexualitu pokladali za nemorálnu a teda aj protiprávnu. No a vtedy v 70. rokoch sa to potom vlastne oddelilo od práva a homosexualita sa už nepočítala k trestným činom. Ani prostitúcia v Spojených štátoch. Takže niektoré naše bývalé poslankyne by o tom mohli povedať viacej. Lebo majú skúsenosti z toronských ulic, alebo niektorí právni experti. Nepod to detailo, prosím ťa. Alebo právni experti SAS, ktorí tam robili taxikárov a teraz mudrujú správu. A predavačov vodky. Ano, no a na tom stávajú tí zastancovia, teda toho Šimečku, tieto názory, že teda aj tu na treba oddeliť právo od morálky. Na tom bol postavený prvý problém. Ja som si aj donesol list, ktorý bolo to na dejinách našej fakulty, prvá diskusia, keď ma chceli odstreliť a vyhodiť z fakulty, tak súdruh dekan, a zrejme napríklad pána Lifšica, usporiadal diskusiu o tom, či amnestie sú zrušiteľné alebo nezrušiteľné. Samozrejme, ja ako človek konzervatívny a kresťan
som tvrdil, že sú nezrušiteľné. Akt milosrdenstva sa nemá tak, rušiť. Presne, áno. Lebo to patrí len tomu, ktorý je mimo času Bohu. Ten nám odpúšťa všetky naše hriechy a nám, smrteľníkom, ostáva vždy tá nádej. Aj ten odsúdený na smrť, alebo ten odsúdený inak má, na dlhoročný trest, má mať nádej, že možno, že sa mi podarí dosiahnuť milosť alebo prepustenie. Čo je tiež len forma milosti. Tak vždy sa obracame o to milosrdenstvo Božie, my v modlitbách samozrejme, ale vrátilo sa to aj do tých nápravno-výchovných zariadení, kde boli kňazi ustanovení a zriadené kaplnky a sú plné tých väzňov, ktorí sa kajajú. Lebo pokanie je jedným z fóriem milosrdenstva. No dobre, ale vrátim sa teda. Tak vtedy tam prišla Markiza, prišla Klaka, to bolo pred voľbami samozrejme. Ja som si dovolil byť na kandidátke LSNS, lebo som mal takú hlupú ideu, dnes to pripúšam, že zmením trochu túto pronárodnú stranu, aby jej nemohli nadávať do extrému, ale... Dobre, ale Šimečkovci každého, aj Saska, pokladajú za extrémistu, kto s tým... Nemá ich názor. Kto nemá ich názor. Takže poď teraz do súčasnosti, lebo sme v minulosti. Poď do súčasnosti. No nie, my sme v súčasnosti stále, lebo to sa deje. To moralizovanie a právo sa stále... Stále je tu. Každý deň. Stále je tu v tej predvolebnej... No a práve to sa ťa... Ako mne strašne mrzí, že rozoberáme PS-ku a Šimečku, ale nech si uvedomia, že dnes sa voľby nezmenili na to, že čo vám donesieme do budúcnosti, tá budúcnosť, ako budeme žiť v budúcnosti, ale lebo Fico. Za všetko môže Fico, všade je Fico, treba bojovať proti Ficovi. Tak akože... Čo ich tak strašne... A už ho vyhlásili za extrémistu. Čo si ty myslíš správneho pohľadu? Akože je Smer extrémistická strana? Ja si myslím, že Smer je absolútne od extrémizmu. Má strašne ďaleko. Samozrejme, je to klasická sociálno-demokratická strana skôr stredového typu, ktorá uznáva národné hodnoty a možno je tam aj veľmi veľa kresťanov. A dá sa republike povedať, že sú fašisti? Dá sa dať takto nálepka? Ste ale fašisti? Samozrejme, že nie. Ale oni si mysleli, že sa zbavia toho národného, že ich Šimečka príjme a bude akceptovať, ako že sú pre nich priateľným partnerom do budúcej koalície, ale nie sú. Takže to politické spektrum predvolebné je rozdelené. Na tých, ktorí sú, pripúďme, nebudeme hovoriť pronárodní, ale proslovenskí. Mm-hmm. A akceptujú istú mieru tých hodnot, ktoré tu sú. Teda, že žijeme v globalizovanom svete a že sa musíme podriadovať nejakým globálnym štruktúram, ale s rozumom. Samozrejme, nebudeme vo všetkom počúvať Brusel, či máme pestovať zakrivené alebo rovné uhorky, ľudovo povedané, ako bola diskusia kedysi. Ale že budeme hovoriť o tom, že Európska únia by mala byť nejakým konglomerátom štátov alebo regiónov, alebo ako to chcú nazvať, ktorý kooperuje v otázkach ekonomiky, obchodu, ale a stačí. Prečo unifikovať všetky ostatné formy existencie spoločnosti? Toto je jedna to taká asi nie? Otázka taká asi z osudka. Jedna baba povedala, ja si zvyknem pozerať astrológov a numerológov a rôznych Nostradámov v súčasnosti. A oni tvrdia, vo väčšine, takmer na 100%, že pokiaľ sa nezmení Európska únia k tej, aká bola na začiatku, takže ona sa bude musieť rozpadnúť. Že to je neudržateľné takýmto spôsobom nariadovať štátom, čo majú robiť. Samozrejme, že únia nikdy
nebola unifikovaná spoločensky. A sme si povedali, že štát je, súčasný svet je svetom národných štátov. Veď je organizácia Spojených národov. Oni sú hierarchizované. Sú, je údajne jedna mocnosť. Po niektorí tvrdia už, že je ich viacej, že je tam aj Čína, aj India, aj Rusko možno, pokiaľ ide o atomové zbrane. A, takže to je taký klub tých najsilnejších. Samozrejme, pokiaľ by išlo vojenské základne, ktoré sú zdrojom presadzovania mocenských záujmov v mocnosti v tých koloniálnych štátoch 4., 3. kategórie alebo 5. Včera som sa dočítala, že je v 80 krajinách majú 750 tak, základní. No to som chcel povedať. Že, samozrejme, že to treba aj živiť. A to, toto dosiahli za predchádzajúcej vlády, ale to by sme sa museli vrátiť už od tých volieb, keď sme si nedopovedali tú otázku, že teda ako teda to volebne, teda to politické spektrum z hľadiska tých globálnych prediktorov zo Spojených štátov alebo z Veľkej Británie alebo z Francúzska oni vidia na Slovensku, lebo majú jednotlivé skupiny, teda politické zoskupenia, ktoré majú kandidátky a majú nádej, že budú presadzovať po voľbách ich záujmy. To je tá budúcnosť. No, samozrejme, ale, takže z tohoto pohľadu môžeme hovoriť, že sú proslovenské a prointernacionálne, tak ako to bolo kedysi. Samozrejme za socializmu, že boli proletári všetkých krajín. Spojte sa. Šimečkovci to presadzovali. A tak spájanie... Slováci, podriadte sa Prahe a buďte poslušní. Teraz sa podriadte Bruselu teraz sa, Amerike a Londýnu. Takže nič sa nezmenilo, oni sú konzistentní. Áno, oni sa ani nechcú zmeniť, lebo ich si vychováva ten globálny prediktor. Oni sú platení ním, samozrejme jemu musia odvádzať aj penzum práce, lebo on ich potom hodnotí a podľa toho sa potom s nimi aj zachádza vo volebnej kampani. Ak si radši všimnúť, ten náš trnavský blázon už nie je v centre pozornosti. No to som sa ťa chcela opýtať, že čo to znamená, ako si to vysvetľuješ, lebo ja si to nemám na to nejaké vysvetlenie. No, globálny prediktor to prehnal, lebo... Keď ho vyzdvihol? Keď ho vyzdvihol. Nemyslel si, že bude až tak sprostý. Nepoznal jeho diagnózu. Áno. A nemysleli si, že si zoberie do vlády až tak sprosté súdružky. Ale mohol vedieť, že vrana k vrane sa dá. My máme také porekadlo. Lebo jeho ministerka pre investície nevedela ani, akú máme DPH-čku. To je tá popoťahovačka špagátov. No, to sa dá pomýliť. Ona nevedela vôbec nič, samozrejme, v nejakých televíznych diskuziách. Momentálne vystupuje ako veľká hviezda, ku všetkému sa vyjadruje, ako silná súčasť no, takých nič v budúcnosti nerobiacich poslankyň nás očakáva aj z degresívneho Slovenska. Lebo to je jedna z filozofií Soroša, že ženy sa ľahšie ovládajú, lebo sú emotívnejšie. Áno. Takže ja si pamätám, keď som bol vedúcim delegácie v OBSE vo Viedni, že sme nič neriešili, len zastúpenie žien na kandidátkach politických strán a v orgánoch štátu. Lebo cez dne sa im najľahšie ovláda Slovensko. No dobre, keď hovoríme o ovládaní, ako začali nám sem z Ameriky tak pomaly tlačia, tak zase to jemnou salamovou metodou, že koľko ustúpime, koľko nie. Možno korčok by mohol byť taký lakmusový papierik. Hovorím o tom, že je pre nich jednoduchšie, keby sme mali prezidentský systém, pretože sa dá ľahšie ovládať tá krajina. No ale ty o tom vieš viac. Áno, samozrejme, že prezidentský systém,
To sme už tu minule načali a ja som si aj donesol nejaké články z novín, kto ho tu zaviedol. To bol ten zločinný Dzurindov režim, za ktorého traja moji právnickí kolegovia Oros, Kresák a Šimko presadili tú zločinu od gruntu, preorali celú ústavu, ktorú sme kedysi vytvorili. A ktorá bola založená na parlamentnej demokracii. To znamená, že parlament tu skutočne zastupoval občanov. Ten parlament volil prezidenta, kreoval vládu, kreoval ústavný súd spolu s prezidentom. A toto všetko ústavná reforma týchto troch zbojníkov zrušila, zničila. Ale to, ten len jeden zámer bol zaviesť prezidentský režim. Druhý bol samozrejme umožniť vstup monopolného nadnárodného kapitálu a sprivatizovať všetky naše strategické podniky. Čo sa im podarilo? Čo sa im podarilo. Samozrejme, že prečo ten politický systém pre nich je výhodný, ktorému sa hovorí prezidentský. On je výhodný pre impéria. Pretože cez senilného Joea Bidena môžu presadiť čokoľvek. Neviditeľný štát, hĺbkový, čokoľvek. Vláda neexistuje, lebo to sú len jeho nevolení úradníci. Jasne. Vláda Spojených štátov. To nie je vláda, ktorá by žiadala parlament o dôveru. No a parlament je odsúdený len na schvaľovanie rozpočtu. Ktorom, takže toto je preto vyhovujúce, ktorom, že ľahšie sa ovládajú tak, tie malé národy tak, ktorom tiež, pracujú lobbysti, teda ich tí správni. Nadnárodných monopolov, bank, Rothschildov, Rockefellerov. Čiže povolení lobbysti, tak. Že vlastne kedysi to, čo bolo svinstvo, povolená je úžera, za čo vyhnal pán z chrámu tak. Obchodníkov. Čiže to všetko je momentálne povolené, takže asi s tou morálkou ideme dole vodou. Ale v tejto súvislosti, ako Šelík, ja tuším včera, predčerom, to je jedno, vykrikoval ako pred palácom prezidentským. Chcú nám ukradnúť priame voľby. Prečo bol z toho celý hysterický a na nervy? No lebo ten pán aj ďalšími, ako aj Baraník dostal a ďalší, nemá elementárne právne vzdelanie. Celé roky sa živil v Serešovej nadácii Via Juris. A ešte majú ďalšie Open Society Fond a ďalšie. A teraz mu hrozí, že sa nebude vedieť uživiť. Čo je tragédia? Lebo sa nemusí dostať do parlamentu. A on sa inak živiť nevie. Čiže si vymyslel takúto tému, ktorá v podstate nie je žiadnou témou, ale bol úplne hist. Ukradnú nám prezidentský palác. No čo by sa stalo, keby sme volili prezidenta zase v parlamente? Alebo nech to zostane takto. Aký je v tom veľký rozdiel? Erika, nemajú argumenty. Toto už je otrepané, lebo to bolo za Kovača. A vymyslel to Flašík, keď tam zavesil hodiny, aby v podstate, aby diskreditoval Mečiara. Áno. Aj s Gľvačom. Za naše stranické peniaze. Potom, čo už ho obral cez reklamné agentúry. Presne tak. A tak samozrejme vyvesil tam hodiny a odpočítavali Kovačov odchod. Čož nám nie pomáhalo, ale škodilo. Aj samotnému Mečiarovi. Ale nám bolo jedno, čo Kovač hovorí. Pretože sama osoba Kovača bola nimi vybratá. Bol školený v Londýne. A my sme o ňom vedeli všetko. A ja viem dokonca, ako si vynucoval, lebo som bol svedkom toho, ako si vynucoval z Prahy na Mečiarovi, že bude on prezidentom.
Ja zase... Inak sa nebude angažovať za rozdelenie federácie. O mŕtvych len dobre, ale ja tiež viem, že z Londýna mi hovorili, že tam v tej banke defraudoval veci a vtedy už začal byť použiteľný, lebo už ho mali na čom vysvať. Samozrejme, a ešte plus jeho syn. Takže to bola dosť zlá kombinácia. Technopol. No máme to my na tom Slovensku no, zložité. A toto, tento ubožiak, ktorý má teraz strach, lebo nesplnil zrejme svoje domáce úlohy, ktoré od Sureša dostal v tom parlamente a na Slovensku, alebo možno, že až príliš dobre splnil a teraz ho iniciujú do ďalších. Ale nikto, mohli by mu dať lepšie ale témy. Ja zodpovedne tvrdím, že o prezidentských systémoch som toho preštudoval pri písaní ústavy veľmi veľa. Takže je to úplne jasné. Cez ten prezidentský systém sa dajú ľahko ovládať malé krajiny. Lebo tak, oni potom proste... Presne. A to je tak, ako teraz uzurpovalo tú moc. No, povedz mi k tomuto, čo sa udialo no, teraz, s tými silovými... Teraz multiotecko prišiel ku geniálnemu záveru, ku ktorému mal prísť ale pred 8 mesiacmi. Že vlastne tým, že neskončili túto tragédiu a neodhlasovali predčasné parlamentné voľby do 3 mesiacov, umožnili Fimone z prezidentského paláca vlastne manipulovať podľa tých nôt oplotenej ambasády z americkej. Samozrejme, bola jedna vláda, akože úradnícka, teraz toto už ani neviem, čo to je za paškvil. Nazývame ju prezidentská. Áno, tá musí dokončiť tú skázu, ktorú začala už tá úradnícka vláda, keď odovzdala všetko bez súhlasu parlamentu. Ale majú len pár dní. No, oni to stíhajú. Pozri sa, už máme relevantné ponuky na zasobovanie plynom. Prezident izraelský dostaneme, a čakali sme, dostaneme aj ochranu vzdušného priestoru, teda pozorovanie. Od Poliakov? Áno, nie, od Izraela. A len nebudeme mať čím chrániť ten vzdušný priestor. Ale lebo môžeme nať, pozorovať. Lebo nať všetko odozdal do Banderistanu za Karpaty, aj naše SS-300-ky. Aj, dobre, lietadla. Ten skvapalnený plyn som celkom nepochopila. Ale... Chápem, že Izrael potrebuje zarobiť. To chápem. Ale čo tak. Ešte je? No, dobre, ale ako to pôjde s tým plynom? Oni ten ruský plyn? No tak očakávalo sa zrejme od multiotecka, že on s tým návrhom poletí do Jeruzalema, ale nepochopil, nepriviezol to zlaté tela. Takže zlaté tela muselo prísť tu na Slovensko. No a teraz, oni ruský plyn skvapalnia? No tak nejak asi, alebo možno aj americký ten... Ale podľa toho, čo čítam na internete, ide aj ten akože americký o ruský, ktorý teraz... je tam skvapalnený, naložený do tankerov, privezený do poľských prístavov, kde je rozmrazovacie zariadenie, alebo Amsterdamu, alebo Rotterdamu. Ano. A tam, kde... novo príde k nám. S prístupnením, čo sa udialo už asi pred rokom, sa spojila poľská plynovodná sieť so Slovenskom, teda sever-juh. Takže ten plyn potom potečie na Slovensko. Trojnásobne dražší. Aj možno viacej. To je výhra. Čiže my by sme naozaj nepotrebovali. Táto energetická kríza je umelo vyvolaná. Podľa toho, ako ťa počúvam. A na tom sa pracovalo 30 rokov. Ja si pamätám, keď Jano Ducky prišiel z Moskvy so zmluvou so stabilnými cenami na 25 rokov. Že nám budú dodávať Rusy plyn. Lacný. Bol zasmiešné ceny. A o nejaké 4 mesiace bolo po Janovi. A túto súvislosť si nikto nedobral, doteraz nepochopil. A dodnes sa nikto nad tým nepozastavil. Nebolo to vyšetrené, nenašiel sa ten, kto ho odpravil. Ani to nikoho už nezaujíma. A ešte z Jana urobili... Zlodeje vlastne. Zlodeja z meniek. Presne. No. Že chcel okradnúť štát. Pochybujem. Jano nemal deti. Pre koho by to krádol?
Toto je veľmi zaujímavá informácia. Tak aby sme a ja bol morálny človek. Ja som ním sedel v parlamente, tak som s ním veľmi ja často diskutoval. Ja som tiež troška poznala, veselý, vtipný. Takže mnohé veci, preto Erika, ja hovorím, že bez poznania minulosti, nemôžeme poznať prítomnosť a už vonkoncom nejakú budúcnosť. Lebo to sú tí prediktori globálni, ktorí predikujú ten budúci vývoj. A tí nesedia v Bratislave, ani v Prahe, ani dokonca v Moskve už teraz pre nás, ale niekde ani za... Ani v Bielom dome, povedzme si tak. Ani v Bielom dome, ale samozrejme niekde v bankových... Niekde poťahujú nitky. Niekde v bankových domoch, napríklad na londýnskej site, navštívil som nejaké... Keď som tam bol na študijnom pobyte, tak nám ukázali burzu, aj tie najstaršie londýnske, ročildovské banky. Musí tam byť strašná atmosféra, napätia. No, sú to krásne budovy. No, ale to podzemie sme nevideli. Kde to, čo je aj dôležité. Tých 39 tón nášho zlata, ktoré žiadal Fico neprozriteľne a ktoré mu tiež nepomohlo. A ani sa k ním zrejme nedostaneme v blízkej dobe. No, ja si myslím, že nie. A ono ho bolo aj trochu viacej, keď sme delili federálne. Niekde už sa podiela nejakých 15 tón. Na toto budeme musieť zabudnúť, ale na budúce sa porozprávame aj o tom, že či sa musí zmeniť monetárny systém a čo všetko teda priniesie tá budúcnosť, ktorú má. Momentálne ja už poslednú otázku ti len dám, že ako je to možné, že nie to, že majú vysoké čísla, ale že naozaj, keď sa rozprávam s mnohými mladými ľuďmi, tak absolútne presvedčený, že PSK je ich budúcnosť. A keď sa ich pýtam, že v čom vidíte tú budúcnosť, im stačí, že mládež, budúcnosť. Dve slova, ktoré kráčajú ruka v ruke. Je to vždy tak. Už tie africké kmene nemali náčelníkov 20-ročných ani 30-ročných, ale skúsených. Ale pri zmysloch a fyzicky zdatných. Lebo sa museli osvedčiť. Napríklad u Čagov museli vyliezť na úhoru, teda na Kilimandžaro do 6000 metrovej výšky. Absolvoval som to a viem, čo to dá. Museli mať aj fyzickú kondíciu, tak. Veď to nejde, keď vidíš toho Bidena, takže že sa ti rozsype pred očami. Oni vedeli zabezpečiť tú budúcnosť tých mladých, neskúsených. Ale a pretože im verili tí mladí, že vedeli, že potrebujú týchto skúsených, že oni ešte nemajú všetko tak kompletne. Pretože morálka tak velila. Rozumieš? Morálka, prežitia. A oni sa tej morálke museli v tom buši podriadiť. Títo mladí boli uzavretí do nejakej bubliny, ktorej sa hovorí imaginárny svet. A ten sa ľahko manipuluje. Vidím tam hodíš hru? Áno, idú mladé mamičky na prechádzku s kočárom. Ona nie, že by sa venovala tomu dieťaťu. A dieťa pozerá, kope nožičkami a ona ťuka a ťuka do toho. A oni ťukajú, aj keď dieťa plače, evidentne nespokojné, nešťastné. To hovorím, že samozrejme sú otrhnutí od reality. Tak ako oni môžu uvažovať o budúcnosti? Oni nemajú na to vzdelanie. Už som ti povedal, že na to sú celé ústavy výskumné sociálneho inžinierstva v Spojených štátoch. Hovorí sa tomu behavioral jurisprudence, napríklad v práve. Behaviorálna jurisprudencia, to znamená, skúmajú sa prostriedky, a ktoré sa používajú na dosiahnutie príslušného cieľa. Tak a tu je základný cieľ týchto volieb pre tých globálnych prediktorov dať Slovákom, aby si vybrali len tú našu alternatívu, ktorá bude plniť naše ciele. A tie ciele sú jednoznačne ovládanie Slovenska, vypudenie tej slovenskej populácie, ktorá je podľa, na srdce podľa ešte Rity Klimovej. No, prečítaj, ty vždy tak pekne niečo. To máš. Je tu v tej knižke. Rita Klimová povedala, že sme geneticky antisemiti. Čože rasizmus?
Dobre, ešte... Takže samozrejme, oni nás nechcú. A nechcú ani, aby tí mladí o tej minulosti vedeli niečo. O minulosti prvej Slovenskej republiky. A im sa prezentuje len tými historikmi, ktorí nič iné nevedia, len nadávať na prvú Slovenskú republiku. Na budúce rozoberieme ďalšie veci. Myslím si, že presne to, čo si hovoril, to sociálne inžinierstvo, ľudia si to neuvedomujú, aj keď tomu často mnohí podliehajú. Takže pripravíme sa a urobíme taký prehľad, čo všetko sa dá urobiť. A ešte možno nejakého lekára pozvem, čo všetko sa dá s mozgom urobiť. To si zrejme neštudoval, alebo možno... Nie, áno. Ja nie som lekár. Ja som sa zaoberal tým behavioralizmom, všeobecným a tým právnym. Samozrejme, ako sa dá manipulovať prostredníctvom práva. A tie manipulácie sme tu objasnili, ktoré boli urobené s tým ústavným systémom, tým Kresákom, tým Orosom a Šimkom. Šimka zneužili ešte aj teraz, alebo chceli ho zneužiť. Konečne, tak ako Fico vytriezvel. A už sa druhýkrát, čo ja kvitujem a veľmi ho za to chválim. Nenechal dostať za blba jeho idiota. Presne tak. A užitočného. Dobre, ďakujem ti za návštevu štúdiu. Vy ste sledovali tu a teraz online. Tešíme sa vašej priazni a zachovajte. Ďakujem. A chcem ešte povedať tým mojim kritikom, že, ktorí budú zase vypisovať, že nemám právo moralizovať. Môžem povedať, že mám právo. Kedy si mi prezident Slovenskej republiky udelil najvyššie štátne vyznamenanie za mimoriadne osobné zásluhy o vznik tejto republiky. To je jeden dôvod. Druhý dôvod je ten, že som celý život sa snažil žiť morálne a ten prípad, ktorý mi neustále vyhadzujú, ten sa uskutočnil úplne inak. A bol súčasťou mojej fyzickej likvidácie. A neprežil som ho raz. Mohol by som o tom napísať celú jednu knihu. A momentálne dokazuje, že odvaha ti nechýba. Áno, môžem ti zodpovedne povedať, že keď tu idem, vždy si kladem túto otázku. Čo mám ešte povedať, aby nezazvonila NAKA, alebo aby ma zase nesledovali drony. Dobre. A zastrašovali. Ďakujem za pozornosť.